Slovan odohral proti Seredi vo Fortuna Lige 7 zápasov a všetky vyhral. Najpamätnejšie bolo víťazstvo 3-1 v poslednom kole sezóny 2018-2019. Vyše 11 000 fanúšikov sa tešilo na prvé oslavy na novom tehelnom poli. Slovan sa po 5 rokoch vrátil na slovenský futbalový trón. Tento duel navyše obohatili aj dve ďalšie výnimočné skutočnosti. Prvou bol suverénny kráľ strelcov sezóny Andraš Šporar, ktorý mal pred týmto duelom na konte 28 gólov a na vyrovnanie rekordného zápisu Roberta Semeníka zo sezóny 1995-96 potreboval jediný presný zásah. Ten dosiahol v 55. minúte z pokutového kopu, čo fantastickí belasí fanúšikovia patrične ocenili. Toľko golov nikdy nesam dal v jednej sezóne a pre mňa je to najlepšia sezóna. A som spokojný s ňom a ak sa moja kariéra zoživela nazad, tak sa aj Slovan zoživel, takže super. Druhou významnou súčasťou 24. mája 2019 bola rozlúčka legendárneho Roba Viteka, ktorý slávnostným spôsobom napísal bodku za famóznou kariérou. Toto sú slová ikonickej 33-ky bezprostredne po majstrovských oslavách. Bolo to skvelé, ľudia boli fanúšikovia fantastické od začiatku do konca a som šťastný, že to takto dopadlo a že proste som ich v srdciach a to mi možno nikto nezoberie. Nie je to taký pocit, to mi to hlavne pri tom nástupe bolo zimomriavky a slzy sa mi tiši do očí. Bolo to veľkolepé a ako som povedal, musím sa opakovať, ale som veľmi vďačný za tie reakcie ľudí a emóciu, ktorú preniesli. Nejak sa ti prebleskla tá celá kariéra, dá sa povedať, keď možno zaznel ten záverečný hvízd rozhodcu pri skončení zápasu? Áno, tak 20 rokov dá sa povedať, lebo takto pred 20 rokmi som to začínal na starom telnom poli ako 16-17 ročný chlapec, čiže boli to momenty, na ktoré nikdy nezabudnem a spomienky, ktoré sa mi vrijú do pamäte a bude takýto highlight v mojom živote. A som rád, že dneska môžem povedať, že tento highlight mi určite ostane v silnom spomienkach a aj tá celá kariéra.